My zase nemáme žiadného hostia? Neboj sa. Ty si zavolal nieko bez môjho vedomia. Každú nedeľu o 18.00 sleduješ Fresh News, to naj za uplynulý týždeň. Všetky odkazy nájdete samozrejme v popise videa. Tak... Poďme na to. Fresh News ti prináša Excimer, aby okuliare nezabili leto. Začneme hudbou. Strapo album je oficiálne vonku. Vypočuj si titulnú skladbu, ktorá vysvetľuje názov 13. poschodie. Rytmus v repíkoch starej matere strieda jedno lambo za druhým a flowuje ako pán na skladbe Oni chcú ma mať. Vieš, čo sa deje medzi zrebným a Naked Bananas? Ty to vieš určite lepšie. Vysiel sa vo videách, ale prečo? Chalani, ale viete, že ma neprepijete? Moja babka je východňarka. Jaj, jasné. Kazma nachytá Leoša Mareša. Vďaka fingovanej dopravnej nehode vyhral stávku o jeho Ferrari Spider. V Čechách ešte ostaneme. Čo nosí najlepšie sa obliekajúci český reper? V článku na webe ti prinášame rozbor outfitov Izomandiasa. Pokračuje Dalib vo svojich návrhárskych ambíciách? Posvietili sme si na to. Avicii akoby v dokumente o svojom živote predpovedal vlastnú smrť. Chunky sneakers ovládajú svedobovi, po ktorých sa oplatí siahnuť? Eminem oslavuje 10 rokov bez drog a alkoholu. Ty oslavuješ koľko, Krištof? Je čas ťa vymeniť. Ďakujem. V uliciach sme zisťovali, či by sa chlapi mali o seba starať. Ty máš na to aký názor, Kristýna? Tak chlapi by sa určite mali o seba starať. Mne to tu vyzerá lepšie na tej kamere, keď nie je Denisa. Nepreháňa, Krištof. A ak máš náhodou problém so zrakom, mám pre teba tip na výbornú laserovú operáciu očí v centre Excimer. Nemáš za čo? Prečo už Hollywood neobsadzuje Jima Carreyho? Viac sa dozvieš v našom článku a link s popisom samozrejme dole pod videom tam. Keď si to tak otvoríš, tam to je. Infinity War je jeden z najlepších filmov od Marvelu. Kristýna, ty si ho už videla? Ja som ešte nevidela, ale plánujem ísť na to do kina. A vy ostatní, čo ste ho takisto ešte nevideli, aspoň si prečítajte na našom webe recenziu. Na autosalóne v bratislavskej Inchebe si mal tento víkend možnosť vidieť kúsky, ktoré dokonca neboli ani na autosalóne v Ženeve. O autách ešte jedna novinka. Obľúbená X3 prichádza s ekologickou verziou v podobe elektromobilu. Chirurgovia zvládli prvú najkomplexnejšiu operáciu penisu a miešku. Ja tu budem stáť len ako taký. Ak chceš zažiť koncert svojho života úplne zadarmo, DJ KG ti povie, ako na to. K tomu môžeš vyhrať 30 eur alebo 30 GB dát. Stačí, ak pôjdeš na www.tatraacademy.sk. Na FreshFam nájdeš zaujímavý rozhovor s našou biatlonistkou Paulinou Fialkovou. Tak čítaj. Máš radšej zmrzlinu alebo nanuky? Mám radšej zmrzlinu. To ste nevadí, ale v našom novom videu ti ukážeme, kde v Bratislave vyrábajú skvelé domáce nanuky. Naša Barbora spolu s miskami navštívili závod Hubert v Seredi. V tomto videu sa dozvieš, ako sa vyrába sekt. Pri miskách ešte ostaneme. Aj 23. ročník bol mimoriadne kvalitný, no vyhrať ho mohla len jedna. A my jej gratulujeme. Tak to už je od nás všetko. Kristýna, ty čo budeš teraz robiť? Ja idem do agentúry na casting. Tak nič, no ale my všetci ostatní sa vidíme budúci týždeň v rovnakom čase. Čaute. Čaute.